Že on sa hrá so Selinkyným bobkom. Jo, čo má loptu, no. Hej, ale vypluj to. Však hen tam za kreslom bol bol jej bobok, Selinkyn, a ona ho zežrala. Fuj, ono to žere. Ale nežere. Žere. Si ju kameruješ? A čo sa Linka nežárli? Ostan tam. Ale no, počkaj. Kylie nechajú, lebo aj to Linka tam ešte patrí. To všetci chcete ísť do klietky. A ja nemali by tam mala ísť sama zmenšiť, ne? Budete bývať spolu v klietke? A tí malé mačiatka čo, budú závidieť? Hedi, nechajú. Už je jaká veľká Selinka. Koľko má? Bude mať rok za chvíľku. Po februári. Kajluša, nechajú. Ty už si žena? Žena na prvý pohľad. Ale bude tam ležať. Kalinka, jak jej závidí, ona že... No, teba napozorňujem. Napodobňujem teda. A je nebuď smutná, no. Keby spolu. Ježiš. Som sa zlákla. Kajla, fuj. Kajla, fuj. To, čo jej urobila? Išla okolo, ona sa zlákla. Daisy, fuj. Čo by sa tu pobili niekde. Toto ona sa mi Ale ide uhni. Ona mi ide za prstom. Aha, nevadí. A bez pazurku. Titit. Ty čo sa tu štartuješ? No, rob hedí, však prestaň s tou klietkou robiť. Zas tam ideš. Ona žere kamenek. No čo, má málo vápnika. Treba jej dať mliečko. Ona môže žerať kamenky? Keď jej to chutí. Ona môže žerať písek, než. To je čistá vodička, Zlatko. Ona ľúbi aj čistú. Zlato, nemáš blchy náhodou? Kto?
Cica. Ne. Dobre. Ani jedna, už som prezerala. Potajomky. Ale nemá. Ani sa neškrapkajú, ešte ani raz sa nepoškrapkali. Iba jedna, to je taká, tá, čo je v kuchyni, tá sa poskrapkala na brúško. Lebo tá vymetá za, čo je, vieš, čo je v kuchyni ten šporák? Tak za šporákom vymetá. S brúchom.